Kto sa podľa vás viac zaslúžil o vznik efektu chorus? Bol to po A. Ježiš Kristus alebo po B. The Beatles? Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli seriálu Stomp Story. Tentokrát sa pozrieme na históriu vzniku efektu, ktorý dominoval hudbe 80. rokov až tak veľmi, že je pre túto dekádu úplne charakteristický. Chorus. Ešte predtým, ako sa do toho pustíme, dajte mi prosím vás v komentároch vedieť, ako sa vám toto video pozdáva. Som naozaj zvedavý na každý váš feedback. Ak máte vy nejaké obľúbené chorusové krabičky, tak mi o nich napíšte. Alebo ak máte radi nejaké skladby s chorusom, tak ich dajte tiež do komentára a spoločne sa o tom pobavíme. Ďakujem. Flanger, chorus, reverb a delay patria do rovnakej technickej rodiny a ich architektúra je v princípe identická. Všetky pracujú s kópiou signálu, ktorá je posunutá v čase. Rozdiel medzi nimi tvorí len kombinácia troch základných parametrov. Čas oneskorenia alebo delay time, ako dlho trvá, kým zaznie kópia. Potom modulácia alebo LFO, či a ako rýchlo sa čas oneskorenia dynamicky mení. A potom spätná väzba, alebo niekedy aj nazývaná feedback, koľko z výstupného efektovaného signálu sa posiela späť na vstup. Slovo chorus pochádza z anglického slova choir, čiže zbor. A presne popisuje jav, ktorý vzniká pri použití tohto efektu. Keď totiž spieva celý zbor alebo hrá sláčikový orchester ten istý tón, nikto nehrá úplne identickú frekvenciu v presne rovnakom čase. Tieto milisekundové odchýlky v intonácii a timingu sa v priestore zlejú a vytvoria tú hĺbku a šírku, ktorú efekt typu chorus dodáva gitare alebo basgitare. No a čo s tým má ten Ježiš? Prvá technológia, ktorá tento jav simulovala, sa používala v kostolných orgánoch od prvej polovice 16. storočia. Ku základnému tónu píšťaly sa pridávala ďalšia, ktorá bola rozladená o pár centov hore a pri hre súčasne sa tieto dva tóny spojili do jedného, ktorý pôsobí oveľa sítejšie a priestorovejšie. No ale ako do toho zapadajú tí Beatles? Keď kapela nahrávala v legendárnom štúdiu Abbey Road, John Lennon trpel, keď musel dookola nahrávať duplovanie vokálov. Zvukový inžinier Ken Townsend v snahe uľaviť mu od jeho trápenia vymyslel systém ADT, alebo Artificial Double Tracking, niekedy nazývaný aj Automatic Double Tracking, systém, ktorý využíval páskové oneskorenie. Pri mixovaní vokálov poslal spev z jedného magnetofónu do druhého a pomocou oscilátora jemne menil jeho rýchlosť. Potom tento upravený signál zmiešal s pôvodným spevom a prvý chorus bol na svete, bez toho, aby John Lennon musel spievať čokoľvek znova. Beatles boli z Kena Townsenda a jeho techniky úplne nadšení. Tento systém nahrávania vo veľkom použili na svojom prelomovom albume Revolver z roku 1966 a potom takmer na každom ďalšom albume s výnimkou posledného albumu Let It Be. Beatles v rámci experimentovania v štúdiu použili túto fintu na kadečo, napríklad gitarové solo v pesničke Taxman alebo reverznú gitaru v I'm Only Sleeping. K tomuto sa viaže ešte jedna vtipná historka, keď John Lennon v podstate vymyslel termín flanger. Keď sa zo zvedavosti producenta Georgea Martina spýtal, na akom princípe funguje to automatické zduplovanie vokálov, tak ten mu odpovedal, že to je príliš komplikované a že by tomu nerozumel. Lennon to však nevzdal a tak mu George Martin odpovedal toto. It's a double bifurcated sploshing flange with double negative feedback. Čo bola samozrejme úplná somarina, ktorú si v tom momente vymyslel. No a vždy potom, keď chcel John Lennon použiť túto fintu so zduplovaním tých vokálov, tak si pýtal Kenov flanger. George Martin však až o roky neskôr zistil, že pojem flanging už v hudobnom svete dávno existoval a znamenal niečo úplne iné. Bola to technika, pri ktorej sa používali dva zosynchronizované magnetofóny, ktoré púšťali ten istý zvuk a nahrávali sa na tretí magnetofón. Zvukár mohol potom manuálne prstom spomalovať chod jednej pásky voči druhej a tým vytváral ten známy svišťavý zvuk. Pre vznik pedálových efektov na báze oneskorenia a modulovania signálu, ako ich poznáme dnes, však svet potreboval ešte jeden zásadný objav. A ten prišiel v roku 1969.
Inžinieri Frederick Sangster a Keith Ster z firmy Philips prišli s integrovaným obvodom, ktorý dostal názov BBD alebo Bucket Brigade Device. BBD je analógový integrovaný obvod, ktorý vytvára časové oneskorenie signálu posúvaním elektrického náboja cez sériu kondenzátorov a tranzistorových spínačov. Názov pochádza z reťaze ľudí podávajúcich si vedrá s vodou pri hasení. Firma Philips neskôr predala patent na Bucket Brigade čip firme Roland a tak sme opäť bližšie k dnešným chorusovým pedálom. Prvý legendárny chorus však ešte nemal pedálovú podobu, ale bol zabudovaný v gitarovom kombe. V roku 1975 prišla japonská spoločnosť Roland s kombom JC120 Jazz Chorus, ktoré navždy zmenilo gitarový svet. Inžinieri nepoužili elektrické zmiešanie čistého a efektovaného zvuku priamo v obvode, ale použili naozaj geniálny fyzikálny koncept. Pravý reproduktor hral úplne čistý, suchý signál z gitary a ľavý reproduktor hral signál oneskorený pomocou BBD čipu a modulovaný LFO oscilátorom. Zvuk sa vďaka tomu zmiešal akusticky vo vzduchu pred kombom, čo vytvorilo hlboký a trojrozmerný priestor, aký dovtedy svet ešte nepočul. Zaujímavosťou je, že prototyp tohto komba bol vyrobený pre Joni Mitchell, ktorá bola aktuálne v procese písania materiálu na jej album Hejira. A v tej dobe s ňou hral nikto iný ako najlepší basgitarista všetkých čias Jaco Pastorius. Gitaristi milovali zvuk komba JC120, ale chceli mať možnosť použiť zabudovaný chorus aj s inými aparátmi. Roland preto založil v roku 1976 dcérsku značku Boss a ich vôbec prvý produkt bol pedál Boss CE1 Chorus Ensemble, čo bol v podstate vybratý obvod z komba JC120 a zabudovaný do robustného kovového šasy s napájaním priamo do zásuvky. V roku 1979 ho nasledoval legendárny modrý Boss CE2, čo je nielen prvý kompaktný chorus pedál na svete, ale aj svojou modrou farbou v podstate zadefinoval vizuálny štýl tohto typu efektov a modrý chorus má vo svojom portfóliu, hádam, každý jeden výrobca efektov. Vďaka tomu, že bol mono, mohol byť napájaný 9V baterkou a tak sa stal stálicou všetkých pedalboardov na svete. The Police, The Smiths, The Cure, Prince. To je len zlomok tých, ktorí sa nechali inšpirovať touto modrou krabičkou a ich geniálne diela nám budú navždy pripomínať, ako dokáže jeden vynález ovplyvniť zvuk celej dekády. Takže toľko ku krátkej histórii chorusu. Teraz sa poďme spoločne pozrieť na tie zvukové ukážky a skúste mi do tých komentárov napísať, ktorý je váš favorit, možno aj ten, ktorý sa vám vôbec nepáčil a rozprúďme debatu.
A ja vám naozaj ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa pri ďalšom dieli Stomp Story. Čaute.